trenérka KKS-ovie Košice Alexandra Michaleková a jej postrehy k zápasu, ktorý sa skončil veľmi tesnou prehrou jej týmu. Už to vyzeralo v prvom polčase zle nedobre, potom ale nastal skoro dokonalý obrat. Tak nastal obrat, ale tým, že sa Katarína Tymková rozbehnutom v druhom polčase vyfaulovala, chýbali jej vlastne skúsenosti a k tomu, aby sme ten zápas dotiahli do víťazného konca. Aj trochu šťastia samozrejme športového. Celkovo pohľad na výkon vášho týmu v tomto stretnutí? V tomto stretnutí bol to už lepší výkon, disciplinovanejší, ako sme zahrali v Rožňave. Už začali aj plniť pokyny trénera, čo sa týka nejakých systémov, ale stále tam sú slabiny pod tým košom. Nevyužívame potenciál, aspoň taký, aký máme podkošových hráčok a jednoducho ten podkoš nám veľmi chýba. Či už do skokov, alebo v premieňaní zicerov z podkoša. Čo bolo podľa vás v tomto stretnutí rozhodujúce a kľúčové, už ste spomínali, to vyfaulovanie sa Katky Tymkovej? Nie len to, hlavne, že nenastúpila na zápas naša druhá opora Diana Beňušková, ktorá sa zranila tesne pred zápasom veľmi nešťastne vlastne doma na ulici. Takže je to, s ňou sme rátali a určite keby ona zasiahla do hry, tak ten zápas vyzerá úplne ináč. To je zranenie, ako vyzerá, kedy sa bude môcť vrátiť? To je zranenie, vyzerá tak minimálne na týždeň, týždeň a pol, že bude úplne mimo hry. Ďakujem. Takže. Držíme palce do ďalších stretnutí. Ďakujem.